Víťaz Olympie Amatér 2015 Tomáš Tabačiar, ahoj. Ahoj, zdravím ťa. Rok 2015. Pre mňa úspešný, čo sa týka druhej polovice, tá jarna mi moc nevyšla, ale vykompenzoval som toto jesene, čiže to Olympiou. Čo sa stalo na jar? Prečo ti nevyšla forma? Na jar som veľakrát ochorel, čo mi moc na forme a príprave nepomohlo. To sa aj odzrkadlilo vlastne na súťaži. Dobre, jeseň vyšla, vyzeral si super. Nikto nečakal, že vyhráš Olympiu, ani ty? No to ma teší, že to nikto nečakal, aspoň som úprimne všetkých sklamal. Tí, čo mi držali palce a tí, čo mi držali, tak som rád, že nám to vyšlo. Ja som robil preto maximum, čo sa dalo. Tú prípravu som konzultoval celú s Jožkom Pirim, čo mi veľmi pomohlo. Píšem si ho ako trenera a vlastne on má veľkú vďaku na tom, ako som vyzeral, pretože sme doladili niektoré veci, o ktorých som ja vlastne nevedel, že robím zle. A tá forma vyšla. Vyšla tak, že som vyhral Olympiu a takmer absolútku, takže myslím si, že to, čo sme robili, bolo výborné. Aké boli tvoje pocity, keď si vyhral? Neopísateľné. Vyhral som v 2010. absolútneho majstra Európy v klasikoch. Toto bolo niečo podobné, možno silnejšie ešte, čo sa týka emócií. A teraz si v príprave na jarnú sezónu. Aké sú tvoje ciele? Tak v prvom rade bude dôležitá tá nominačná súťaž majstrovstie Slovenska, kde by som chcel prísť už naozaj dobre pripravený. No a v zápäti by som chcel pokračovať na majstrovstvá Európy, ak sa nominujem, ak budú so mnou spokojní, ako budem vyzerať. A chcel by som pokračovať každopádne na Diamond Cup. Náhodou Olympia v Španielsku? Tiež zvažujem, ale uvidím, nechcem predbiehať, uvidíme, aká bude prvá súťaž. Ak bude Európa, tak uvidíme tam a potom sa uvidí, čo ďalej. Ale zvažujem aj o Malage. OK, Tomáš, koľko rokov cvičíš, povedz mi? Venujem sa, súťažne sa tomu venujem 10 rokov, toto je vlastne 10. rok. A začal som možno tak už popri futbale, ako bývalý futbalista, od nejakých 16, takže 14 rokov. Ale aktívnych 10 rokov súťažných cvičím. Keby si mal dať nejakú radu začínajúcim kulturistom, aká rada by to bola? Nech sú disciplinovaní, nech si idú za svojim cieľom a snom a všetko chce svoj čas v tomto športe. Nejde to ani za mesiac, ani za rok, ale úspech príde, pokiaľ bude disciplinovaný a tvrdý na seba. Tomáš, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. A ja ďakujem. Maj sa pekne, ja som Saskia Cakoci za tým eSlabs. Ahojte.